Oh, hey there, fans! What you doing in my apartment? Hello, good morning! Bam, šajte, goga, vítejte pri ďalšom random vlogu. Prajem vám krásne ráno, síce už nie ráno, je 11 hodín, ale je sobota, sakra, všetci čo ešte z piatku, spili sa jak prasce. Tak teraz mám ešte polnoc, poznám sám, teraz som zobudil z dochliaka. Nechcem tvrdiť, že sa spili jak prasco, to je jeho vec, sám neviem. Ale tiež sa teraz som ho zobudil telefonátom, lebo som mrzol na zastávke. A volám z dochlimu, nezdvíha, potom o minútu mi na to zavolá taký rozospatý hlas. Kuku, ja ťa zabijem, čo je? To je môj zvyk. Ja keď stajem skoro, tak potom sa nudím a každému volám a ničím každému život. To je úplne absolútne hrozné. A dneska som musel stáť skorej. A sme spali s Gačom v baráži. Som sa povedal, že sme spali s Bačom v garáži. Ne s Gačom v baráži, sorry, som sa sekol. Lebo Bača býva na intraku, keď je v Bratislave, on je z Popradu, to sme spomínali v Just Dance, keď ste to videli. Ja sa musím prechádzať po byte, proste to je dynamika, musím tu behať hore-dole. A intrak museli včera o 3:00 opustiť, pretože to zatvárajú, keď sú teraz 3 dní prázdniny. Najväčšie prázdniny v živote, ktoré kedy uvidíte, 3 dní. No, 3 dní prázdniny, no jeden je v podstate, lebo teraz je víkend a potom pondelok je voľno a potom zase škola. A intrak zavreli, takže nemal kde spať a jeho rodina z Popradu došla až dneska. Tak som ho nechal, že nemôže prespať u mňa. Sme tak hospodárali a ráno o 8:00 krásne vstávať a ja som sa išiel ostrihať do mesta. Čo na to hovoríte? It's very fashy. Keď robí tento face, tak nikoho nedostanem. Tomu verte, to je hrozné. A tak sme išli do mesta, Bača som odprevadil ku Inchebe a tam pre neho prišli jeho rodičia. Incheba je najväčšie výstavisko v Bratislave, keby ste nevedeli. Tam pre neho došli fotříkovci. A ja som išiel domov, ale toľko prestupov cez víkend, lebo nechodí autobusy, že ani není možné, ty kokos, som premrzol. No me, automaticky červené už som mal, totálne červené. Ding! Jak sirény, jak semafor, červená normálne. Neviem, kde by som uhral zelenú, ale toto bola červená. Preto stali všetky autobusy, keď videli moje uši. To vám poviem. A potom som sa videl na zastávke, tak som sa autobus dochlil. Posledné 2 dni. No, 3 týždne už som taký, že furt kašlem, to ste mohli vidieť aj pri niektorých videách, že som si odkašľal jak starý tuberák. Ale posledné 2 dni je to také, že včera som ešte bol taký s teplotou proste, že nemôžem byť chorý, pretože dneska idem na oslavu spolužiačky a fakt sa tam teším a som si povedal, že nemôžem dovtedy ochorieť. Tak som včera bol taký, že nejdem si zmerať teplotu, nemám teplotu, úplne som si povedal v mysli, že nemôžeš byť chorý, fakt ne, že v poslednej dobe si bol dosť chorý. Tak som sa vyspal 2 hodiny, večer to už bolo lepšie. Stále smrkám jak blázen, všetko možné, počujete môj hlas, možno trošku iný, ale nepodám sa tomu. To je taká vec, že keď si poviete, že nejste chorí, tak nejste chorí. Nemusíte ochorieť, je to aj v psychike proste. Nemusíte do seba ani spájať lieky, lenže proste si povedzte, že nejste, dajte si čaj, pozrite si seriál a ste zdraví. To je môj štýl vyzdravenia. Je to Maxiko a loptička Spider-Man. Spider-Webs. Ooo, si robíte srandu, to som jak trafil. Som sa ani nekúkol tým smerom a trafil som to tam. Čo vám poviem, basketbalový veterán, tento človek. Yeah. No a ďalšia vec, čo som s vami chcel pokecať je, že včera som videl premiéru Bioshocku. Tuto si sadnem do spálne. Tuto vedľa malého prasca, ktoré Maxi dostal od fandov. Adolf! Plňu! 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 Maggie už som počal krútil chvostom v chodbe, lebo robím tieto zvuky. Ona na tento hlas, to je typický hlas, čo ju vyprovokuje, že akože nech sa idem s ňou hrať. Maggie! Maggie! Poď sem! Maggie! Tararara! To prasco, víte? Hovorím. Reaguje na tento hlas. Teraz iba tu bude stáť a nechá sa škrapkať. Možno si ešte k tomu sadne. Hen, jak si to užíva. Ona, poďte, pozrite, keď škrabete tuto vzadu na chrbate, tak je chvost úplne ide jak antenka hore. Toink! Toink! Je gromozvod, ty kokos. Že prasa, ono je úplne pôžitkový pes toto. Pozrite, úplne sa zapre. Ty kokos, ty si hrozné prasa. No dobre, nechám ju tak. Kde som to skončil? Ja s tým Bioshockom. Ešte raz som začal natáčať ten Bioshock a ľudia, že sa mi to moc nehodí. Ja som tam prvý diel tak moc neprežíval, lebo som tomu príbehu nerozumel a škrapkám ešte Maggie, preto sa k vám približujem. A skôr som si z toho robil predol v prvom dieli, pretože fakt tam boli príležitosti na srandu skôr, ako nejak sa do toho vžiť. A ľudia, že sa mi to nehodí. Fuj, ty kokos, jaká vrstva chlpov na Maggie. Maggie, chod na miesto, nebudem to po tebe utierať, bež. A keby ste ovcu zčesali, taký chlavec chlpov ma na chrbáte. Blach. No, ty kokos! Keby ste videli tú podlahu.
Jak keby sa tu Tarzan oholil. Fuj. Fuj, ty kokos. Taká vrstva chlpov. Nebudem to vysávať, to odfúknem pod postel. Ale pš. No dobre. A no, od druhého dielu bude ten Bioshock možno lepší a popri tom chcem rozbrnúť iné série. Len už tam boli zase komentáre, že gogo, že ide to dolu vodou s tebou. Ja hovorím, že nie je to so mnou dolu vodou, len viete, keď máte toľko bičis, tak nechcete robiť si robiť srandu, ježišmarja. Dobre, majte sa, ideme sa na budúce, snad rozbehnem Bioshock a ešte k tomu mám možno vyspoilovať, mám v pláne robiť SimCity a možno ďalších Simsov. Fakt sa na to teším. Dobre, čaute. Prajem vám pekný deň.